Záverečný deň našej návštevy ad limina v Ríme sme navštívili aj baziliku svätého Klementa, kde sme sa pomodlili akatist ku svätým Cyrilovi a Metodovi a potom sme zostúpili k hrobu svätého Konštantína a Cyrila. A pri tejto príležitosti nám spevom pomáhali a sprevádzali aj naši bohoslovci, tí, ktorí študujú v Ríme, alebo tí, ktorí sa na štúdia pripravujú. A táto skutočnosť ma tak trochu upútala, pretože som si uvedomil, ako pred viac ako 1150 rokmi tu takisto prišli naši slovanskí apoštoli a priviedli so sebou študentov, svojich učeníkov, žiakov, ktorí mali tu v Ríme prijať nižšie či vyššie svetenia. A toto prepojenie medzi Rímom a študijným svetom a mladými učeníkmi, diakonmi, bohoslovcami či kňazmi je opäť akousi takou vzácnou spomienkou, ktorá sprevádza aj túto návštevu ad limina, aj skutočnosť, že nám pri nej po stránke asistencie pomáhali naši kňazi alebo bohoslovci študujúci v Ríme. Možnosť štúdií v Ríme totiž je nielen akási obyčajná medziuniverzitná záležitosť, ale je to možnosť ponorenia sa naozaj do centra katolíckeho sveta. Dokonca pre tých, ktorí prichádzajú na štúdia na východnom inštitúte, je to možnosť aj spoznania východného sveta privilegovaným spôsobom, pretože nikde inde na svete nie je možné v jednom mieste obsiahnuť poznanie rôznych východných cirkví a obradov. A súčasne to aj ponorenie sa do katolicity, pretože naozaj na rímskych univerzitách sa stretávajú študenti z celého sveta. Od Čile po Kamčatku, od Patagónie po Novú Guineu alebo Austráliu. A je to prežitie čohosi, čo naozaj nazveme univerzálnosťou cirkvi. Tento fenomén nemá viesť k akémusi rozriedeniu, ale práve naopak k lepšiemu oceneniu a chápaniu vlastnej obradovej aj národnej tradície, ale súčasne k vzájomnému prepojeniu a obohateniu. Preto som rád, že máme možnosť vďaka dikastériu pre východné cirkvi posielať do Ríma našich študentov a veríme, že budú aj ďalší záujemcovia, pretože každý takýto vyškolený človek, ktorý sa potom vráti domov, je obohatením aj pre miestnu cirkev.